Čaute, tu je Michal. Dnes máme nedeľu, prvú adventnú nedeľu. Vlastne sme začali nový cirkevný rok, takže zároveň aj šťastný nový rok 2017. Vždycky z času na čas, niekedy pravidelne, niekedy nepravidelne, nás potešia naši otcovia biskupy tým, že napíšu nejaký pastierský list. Potešia preto, lebo máme čosi nové, na čím môžeme premýšľať a čo nás môže viesť si ďalej. Ale aj preto, pretože si ako kňazi nemusíme chystať na tú nedeľu kázeň. A tak som si povedal, keďže dnes sa bude viacej hovoriť o nedeli ako zvyčajne, že by som aj niečo spravil o nedeli. A konkrétne ukážem vám, ako vyzerá taká bežná nedeľa u nás v kláštore. Najprv sa musíme vrátiť o niekoľko hodín späť. Áno, naša nedeľa začína veľmi skoro. Začína už o 3. hodine posvätným čítaním, alebo ako to voláme v našej nízkej tradícii, nočnými vigíliami. Je to modlitba, ktorá trvá asi hodinu. Čo sa ale deje po tejto modlitbe? Máme 4 hodiny ráno a dá sa povedať svojím spôsobom voľný čas až do 7, kedy máme ranné chvály. Niektorí bratia sa uložia znovu na spánok. Priznám sa, že toto v mojom prípade veľmi nefunguje. Keď sa raz takto ráno zobudím a strávim hodinu v chóre, tak už nie som veľmi dobre schopný zaspať. Takže ja osobne som skôr hľadal nejaký iný spôsob, ako vyplniť tento čas. No a ako ináč, ako, tak ako nám hovorí samotná regula, nájsť si v tomto čase práve priestor na modlitbu. V súčasnosti je to pre mňa vlastne taký najdlhší súvislý čas mojej osobnej modlitby. Toto sa môže zdať ako veľmi dlhý čas, a skutočne aj je. A za ten čas vlastne vystriedam rôzne druhy modlitby. Modlitba má rôzne formy a aj v tomto ranom čase vlastne, či už je to z mojej strany ústna modlitba, pravidlo, ktoré sa vlastne modlím pravidelne, je to tiež lekcio divína, to znamená rozjímavé čítanie Svätého písma a otcov, ktoré bežne cez týždeň máme určené na večer po vešperách. Ale je to tiež modlitba Svätého ruženca. Tým pádom je to však aj zároveň, by som povedal, také bohatšie. Nie je to len nejaká jedna modlitba, pri ktorej človek strávi celý ten čas v celé. To by bolo na mňa priveľa. Treba si tiež povedať, že do takej podoby sa táto moja ranná osobná modlitba v nedeľu dostala po rokoch. V kláštore už som nejaký čas a zaiste, že niekto, kto len možno začína s duchovným životom, tak toto by bolo na jeho veľmi veľa. A na druhej strane ani ja by som to nebol schopný zvládnuť taký dlhý čas modlitby, keby som nemal istú možnosť práve aj vystriedať tie rôzne formy modlitby. Po tomto čase osobnej modlitby nasledujú ranné chvály, čiže opäť spoločná modlitba v kostole. A hneď vlastne po nich, hneď po ranných chválach idú raňajky. Keď som spomínal to, že niektorí bratia chodia spať, tak určite nechodí spať ten, čo práve chystá tie raňajky. Tí, čo majú službu v kuchyni, tak tí väčšinou začínajú zo službu ešte pred rannými chválami. Takže aj ja, pokiaľ mám službu v kuchyni, tak si musím nájsť čas práve aj pred tým ranným programom na to, aby som si nachystal nejaké veci, ktoré bude treba. Takže po ranných chválach idú raňajky, avšak keďže z hodou okolností teraz mám ešte službu vrátnika, tak ešte skôr, než sa dostanem k raňajkám, musím ísť otvoriť kláštornú bránu. Táto brána sa dá otvoriť viacerými spôsobmi. Jeden zo spôsobov je prísne tajný kód, ktorý si môžete teraz pozrieť. Mysleli ste si, že vám ukážem kód. Na ten tak ľahko neprídete. Poraňajka nasleduje približne tá hodina času do 9, kedy máme zasa ďalšiu spoločnú modlitbu. Modlitbu cez deň, táto je len veľmi krátka.
nočné vigílie ráno o 3. trvá asi hodinu, ranné chvály asi pol hodinu, modlitba cez deň trvá asi takých 10-15 minút. A potom vlastne o 11. máme svetú omšu. Ten čas, ktorý je medzi tým, to znamená medzi raňajkami a modlitbou cez deň a medzi modlitbou cez deň a svetou omšou, sa dá stráviť rôznym spôsobom. Ja osobne teraz akurát chystám nejaké veci ohľadom videí na YouTube a tiež mám ešte nejaké drobnosti, ktoré by som chcel spraviť. Toto môže byť trochu také kontroverzné. No počkaj, ty chceš povedať, že v nedeľu pracuješ? No áno, niekedy aj v nedeľu pracujem. Niekedy musím pracovať v nedeľu, keď mám službu v kuchyni, ale aj bez tej služby v kuchyni niekedy sú niektoré drobnosti, ktoré by som chcel urobiť, alebo na ktoré možno inokedy nevíde čas. Alebo niekedy, ktoré aj vyslovene sa hodia, aby som ju urobil práve v nedeľu. Tu je to práve také zaujímavé, že mnohí to tak vnímajú, že taký postoj cirkvi a katolíkov, že teda ako nedeľa, v nedeľu nesmie byť žiadna práca, ale treba si povedať, že je obrovský rozdiel medzi nedeľou, ako ju prežívajú kresťania, a povedzme medzi nejakým sabatom u ortodoxných židov. My nemáme zakázané pracovať. Svätý Benedikt, keď píše o tom, ako majú mnísi tráviť nedeľu v kláštore, tak hovorí veľmi zaujímavé slova, ktoré si môžeme prečítať, ale nemám to rebuľu. Ešte, že som v knižnici, že? Takže, v regule sa píše o nedeli. Zhodou okolností práve teraz, v týchto dňoch pri večeri, čítame práve tú kapitolu, kde sa hovorí o týchto veciach. Tú kapitolu o každodennej ručnej práci. Tá kapitola začína krásnymi slovami. Nečinnosť je nepriateľom duše. Preto sa majú bratia v určenom čase zaoberať ručnou prácou, v iných určených hodinách za duchovným čítaním. A svätý Benedikt ďalej píše o tom, ako vlastne vyzeral ten mnišský deň v 6. storočí na Monte Cassino. Je zaujímavé, že svätý Benedikt nejak nepíše o nejakej rekreácii, ale píše vlastne o tom, že teda kedy sa majú modliť, kedy majú pracovať. A zvlášť modlitbe venuje veľmi veľkú pozornosť a tomu, ako má vyzerať tá modlitba a akým spôsobom postupuje. A z tohto by mohol mať človek tak trošku taký pocit, že je to tam taký kolotoč bez od nejakého oddychu, hej, také proste eat, sleep, pray, repeat, eat, sleep, pray, repeat, pray, hej. Ale nie je to úplne tak, lebo treba povedať je to, že vlastne v regule sa nepíše úplne o všetkom. Regula reaguje zvlášť na tie veci, kde jednoducho treba niečo napísať. Wow. No, teraz som si to pohol. Treba povedať, že regula nepíše úplne o všetkom. Tieto dokumenty boli písané hlavne z ohľadom na to, čo bolo treba napísať a o čom bolo treba hovoriť. Takže mnoho vecí, o ktorých jednoducho vôbec mníšske reguly nepíšu a ktoré častokrát my už dneska ani nevieme, nepíšu o nich preto, lebo boli úplne bežné. Naopak, niekedy sa autori veľmi silne rozpisujú o niektorých veciach a tam je vidieť, že tam asi čosi nebolo v poriadku a čosi asi bolo treba zdôrazniť. Z toho sa dá odhadnúť oveľa viacej, tak medzi riadkami, než čo je v tej reguli prítomné len na prvý pohľad. V tejto kapitole práve o každodennej ručnej práci začína Benedikt práve tak s tou nečinnosťou, pretože zrejme to bol asi nejaký problém vtedy. Zajímavé je to slovo nečinnosť. V origináli je tam mociozitas, čo je, by sa dalo lepšie preložiť skôr ako taká záhaľčivosť alebo záhaľka, také zabíjanie času. To hovorí, to je nepriateľ času. Nepriateľ času. Nepriateľ času. To je nepriateľ duše. No a potom hovorí teda o tom, ako všetky tie veci bežia, ale nakoniec teda hovorí aj v nedeli. A v nedeľu hovorí, sa venujú čítaniu všetci, čítaniu. Tým sa myslí vlastne aj ten duchovný program, to znamená vôbec aj modlitba. Okrem tých, ktorí sú určení do rôznych služieb. Samozrejme, aj vtedy sa muselo variť, ľudia chceli jesť. Keby bol snáď niekto taký nedbalý a lenivý, že by nechcel alebo nemohol rozjímať alebo čítať, treba mu dať prácu, ktorú by robil, aby nezaháľal. Čiže náš povedané, ak niekto nie je schopný možno sa modliť,
celý ten deň alebo stráviť ten deň nejakou takou duchovnou činnosťou, treba mu dať prácu, aby nezaháňal, aby nezabíjal čas. Mohli by sme tak povedať, svätý Benedikt nechce, aby sa mnísi v nedeľu nudili, ale chce, aby robili niečo, čo má naozaj význam. Význam má aj oddych. Ale tiež aj oddych môže byť takou záhalkou, ktorá sa robí len preto, lebo nemám nič iné na robote. V tomto smere je to práve také zaujímavé. Alebo vlastne istým spôsobom, ako by svätý Benedikt kanonizoval prácu v nedeľu. O čo tu vlastne ide, ale ak dobre čítame, tak si uvedomíme, že vlastne svätému Benediktovi nejde o to, aby urobil z nedele pracovný deň. To v žiadnom prípade. Nie. Nedeľa je v prvom rade deň, ktorý je venovaný Pánovi. Ale to neznamená, že v nedeľu sa nesmie pracovať. Alebo v nedeľu sa nesmie urobiť to, alebo nesmie urobiť ono. Niekedy dokonca je užitočnejšie venovať sa nejakej práci, ako venovať sa nejakej čistej záhalke. Avšak to hlavné musí ostať zachované. Nedeľa je v prvom rade Pánov deň a nie je v prvom rade pracovný deň, popri ktorom sa zväzujú aj nejaké náboženské povinnosti. To je veľmi dôležité. No, tak akurát som uploadol nové video a zvonili nám na modlitby. Takže ideme na modlitbu cez deň. No, dnes sa nám začína rysovať celkom pekný deň. Ešte by som mal možno vysvetliť jednu vec. Konkrétne na tom videu, ktoré som teraz práve uploadol, si môžete všimnúť taký ten zelený pásik, ktorý je na miniatúre toho videa. To bude taká značka pre vás aj do budúcnosti, keď uvidíte takéto video aj v budúcnosti s takýmto zeleným pásikom, tak to znamená, že to bude dlhšie video, v ktorom budem viacej rozprávať. Teraz idem do našej prednáškovej miestnosti, lebo dnes po obede budeme mať jednu akciu, ktorá je otvorená aj pre verejnosť. Ďalšie pokračovanie prízmy milosrdenstva. Musím sa aj pozrieť, či je tam všetko nachystané, ako má byť, keďže mám na starosti techniku. No, tak samozrejme, stoličky nie sú nachystané, nič. OK. To je trošku tej nedeľnej práce. Krásny video, to tak po obede asi neodvolám zvon. Svätá omša je úspešne za nami. Teraz je 12 hodín, za pol hodinu budeme mať obed. Tam vás nezoberiem so sebou, tam by to bol trochu problém natáčať, ale tento týždeň robím lektora pri stole, čo znamená, že pri našom spoločnom stolovaní pri obede aj večeri budem čítať. U nás sa vždy teraz to je v mlčaní, ale teda pri obede a pri večeri, ktoré sú spoločné, tak pri nich sa vždy číta nejaká knižka. Takže to budem teraz robiť ja, že na začiatku tohto obeda, ako je vlastne každý týždeň, vždy nastupuje nový do novej služby, tak dostáva požehnanie, tak aj budem dostávať teraz požehnanie, aby som dobre čítal. Ale nedeľa je predsa len iná ako zvyšok týždňa, takže dnes budem čítať krátko zo Svätého písma na začiatku a na rozdiel od ostatných dní v týždni v nedeľu nám hrá hudba. Takže bude nám niečo pekné znieť. Nebojte sa, to nejaká klasika, hej, ako niečo také pohodové k obedu. Takže nezvyknem púšťať k obedu nejaký metal alebo proste niečo podobné, to by nebolo veľmi dobré na trávenie. Aby som nezabudol, pred omšou som ešte stihol nejaké veci na internete, zvlášť čo sa týka dohnania týždňového zamieškania na sociálnych sieťach, takže otvoril som s malou dušičkou Facebook, ale nebolo to až také hrozné. Ale našťastie niektorí ľudia mali naozaj trpezlivosť. Niektorí nie, ale to už je problém.
Ak mi chcete napísať alebo sa dostať nejakým spôsobom ku mne, tak odporúčam začať textovými správami. Je to určite jednoduchšie ako iným spôsobom, pretože naozaj toho voľného času nemám až tak veľa. Nedeľa je špeciálny deň, ale cez týždeň je to oveľa ťažšie. Snažím sa dobre zameškať na YouTube, ale to bude vyžadovať žiadny dlhší čas. Poďme sa pozrieť, čo sa deje tam hore. Bezpečne za nami, ale ak je takéto pekné počasie ako je dneska, tak si to určite nenechám ísť. Sice nič veľkého určite nebude, je už naozaj relatívne zima, ale aspoň čosi. V lete zvyknem chodievať pravidelnejšie, ale to príde až po veľkej noci. Koniec pekného počasia sa blíži. Tam všade naokolo prší. Tak, toto malo krátke trvanie. Počasie sa nám teda, jak si ich akurát rozhodlo zmeniť, tak som išiel von. A navyše mi tam ešte prišli dosť nevhodne do cesty celé stádo oviec, ako sa to niekedy stáva. Takže toto veľmi dlhý beh nebol, ale aspoň čosi. Teraz si to ešte trošku vynahradím. Väčšinu času strávi za počítačom. Pre mňa naozaj je ako dosť dôležitá vec. Nielen takto v nedeľu mám možnosť sa trošku venovať aj cez týždeň. Niekedy sa nás ľudia pýtajú, že či aj niekedy si nepozrieme nejaký film, tak áno, niekedy si pozrieme aj nejaký film. To je práve taký prípad, aj keď pravdu povediac, už sa nepamätám, kedy posledne sme niečo pozerali, takže no, neviem. Máme aj nejaké peniaze vyhradené v rozpočte na filmy, môžem si dovoliť kúpiť v knižnici nejaké asi také dva filmy za rok, ale ani neviem, čo som posledne kupoval. Posledne som, myslím, že kupoval sa Chasing Ice, čo je taký veľmi, veľmi zaujímavý dokument pre tých, ktorí zaujíma téma klimatických zmien. A kupoval sa Hobbit, myslím, posledne. Hoci ten film je teda pre mňa osobne dosť veľkým sklamaním. To som povedal, že to je teda ako Tolkien sa v robe obracia a z rôznych dôvodov Pán prstenov bolo veľa lepší. Takže asi nejak tak, no, aby som tak nejak zosumarizoval, vlastne teda o 11. máme svetlú omšu v nedeľu, po nej o pol jednej máme obed a potom je naozaj vlastne celé popoludne takéto voľné rekreačné až do 6. hodiny. Teraz je nejakých po 5. preč, takže mám ešte nejaký čas. Budem sa ešte trošku venovať modlitbe, ale potom sa vrátim naspäť na YouTube, pretože chcel by som hlavne zostrihať veci z tohto videa, ktoré dneska točím, to, čo sa dá. Snažím sa nejak tak publikovať veci tak približne tie 2 dni po tom, čo video natočím, ale keďže toho času nie je veľmi veľa, tak musím využívať ten, ktorý mám. O 6. potom máme už spoločný program. O 6. nám začínajú vešpery, asi pol hodina modlitby spoločnej v kostole,
Potom máme hneď večeru. Hneď po večeri ide spoločná rekreácia, ktorá vlastne vyzerá tak, že sme spolu v rekreačnej miestnosti, všetci mnísi, tam je účasť povinná a máme možnosť jednoducho sa úplne neformálne, nezáväzne porozprávať o hocičom. Väčšinou sú aj nejaké sladkosti alebo nejaké také veci na stole. No a vlastne hneď potom bezprostredne na to nadväzuje kompletórium, posledná modlitba dňa o 8. To je takých nejakých 15 minút asi. No a tým vlastne ten bežný deň končí. Ja zvyčajne chodím spať o 9. Takže nejak tak vyzerá nedeľa. A zajtra začína ďalší pracovný deň. Vyzerá nedeľa v kláštore. Deň, ktorý je zo všetkých dní v týždni najdlhší, ale aj najkrajší. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite kliknúť na palec hore. Ak ste tak ešte neurobili, aktivujte si odber. Ak vás niečo zaujalo, chceli by ste sa niečo spýtať, alebo možno máte nápad, čo by som mohol spraviť, napíšte dole do komentárov. Zatiaľ sa majte, uvidíme sa pri ďalšom videu.